Je Matador. Veď ten blázon rozputa vojnu. Tomáš! Billy! Čo za to? Matador to vedel. Vedel, že Billy Kid, Jakeš a Joe tvoria gang. Čo si mi to nalial, ty krysa? Povedz mi rýchlo, kde je Matador. Nech ukončíme vojnu skôr, než sa začne. Čo chceš? To chcem? Vybrať si víťaznú stranu. Jakeš? Keš sa. Amen. Presne tak. Čikolo. Hej, ja sa volám Čikito. Čak hovorím Čikito. Predtým si hovoril Čiko. Veď vieš, že myslím teba. No len aby. Tak mi povedz, kam ťa mám zaviesť, Čikolo? Joe, viem, že ty a Jakeš hľadáte niečo vzácne. Viem, že mapár Stanley mal mapu pre teba a pre Jakeša. Sklamem ťa, ja žiadnu mapu nemám. Nevadí, ale máte nejaké miesto stretnutia. Billy Kito zistil pre malého Billa. Vedeli sme, že Billy Kid je krysa. Preto sme mu dávali falošné stopy. Krysy sú krysy, preto som aj ja jedna z nich. Ty si ňou bol. Ale. Čikito a Joe. Kam ste sa vybrali? A ty, šerif? Joe, ty reš písk. Dotíral slovo. Ja som tu šéf. Šerif, kam si sa vybral? Adam Matadora. Neviem, či vieš, Joe, ale ide po vašom gangu. Myslím, že po našom gengu už ide každý. Šerifko, a ako si nás našiel? Náhodou. Musím zastaviť Matadora, pretože ten blázon už zabil dvoch ľudí. Stanleyho a Billyho Kida. Kto? Billy Kid je mŕtvý? Čak to teraz povedal. Pomôžte mi nájsť Matadora, dostanete za to odmenu. Šerif, povedz mi, prečo by sme ti mali pomáhať? Lebo budete možno chcieť to, čo Jakeš hľadá. Dobre, šerif. Tak ideme s tebou. Mám mapu. Prečo ideš po Jakešovi? To je osobné. Myslel som si, že sme vlci. Vlci držia pospolu a vydržia až do konca. Sme vlci. Ale toto riešie vlk samotár. Čo ti urobil Jakeš? Napadol ma, urazil ma. Na koho mieste sedíš, ty prašivý kojot? A čo si myslíš? Čo hľadá? To jedno, zaplatí životom. Odkiaľ vieš, že nezaplatí životom, ty? Ty si to sám povedal. Ja som vlk, ja vydržím až do konca. Hej, šerifko, zobud sa. Hej, čo je?
Čo ste to urobili? V noci sme sa s Čikitom dohodli, ako správni banditi, že ťa nechceme vystaviť tomu, čo ťa čaká na ostrove. Penstein ťa potrebuje. Nás nepotrebuje nikto. Hej, Joe, to nemôžeš urobiť. Šerifko, teraz budem šerif na chvíľku ja.